Vítam vás v novej hre Pizza Simulator, kde sa robí pizza a práve som na druhom leveli, takže vidíte v novej hre. A prepáčte, že tam je jedna reklama. Takže ideme na to. A potom, keď počujete mojich kamočov, tak čo sú? Oni majú vlastný kanál, menom gamingový Nerdzav. Tak, aby ste vedeli, to sú moji kamaráti. Tak, poď tak, ešte ju. Dobrý deň. No tak, tak práve tak viete, a to je práve prvá časť, tak je práve prvá proste. Tak je o tom. Je to zase na... To je tiež na telefón. No, je to zase... Tak to je zase na telefón. Tak sa... Tak určite... Tak tešte sa na ten koncert, čo bude s Leonardom. A to... Dobre, ako. Tak to je druhé video v našom studiu, takže ako viete. Za chvíľku budeme sa lúčiť. Tak práve sa úplne stalo. Tak ako sa budeme lúčiť, takže stiahnite si tú hru, tak budeme sa už lúčiť, takže tak papa, ahojte.